Jeszcze nie jest to wokół. A do kremityka. Ej, zabier, mam zabier. Tu masz telefon, tu masz telefon. Bierz. Jazda. Ty fika. Zimný kapor. Nehovor mi, že tam dávaš Ronny Rick. To sú 16. Letám. Vyzbroj na ryby. S prvým snehom prichádza aj túžba chytiť si prvého snežného kapra. Alebo kapra pod vianočný stromček. Tá zimná rybačka nie je až taká jednoduchá, ale o to viac je krajšia. Dokážeš si ju užiť plnými dúškami, a to nie len preto, že celá tá príroda je zahalená do snehu, ale aj preto, že si na jazere. Naozaj väčšinou sám. No už potom je to iba o tom odhodlaní a o tom, že jak tú rybačku fakt naozaj máš rád. Že prídeš aj v takomto nečase a užiješ si to tak, ako sme si to užili my. Tak poď aj ty a chyť si s nami svojho vianočného kapra. Budem chytať niekde smerom tam na najhlbšiu vodu. Uhrádzi. Môžete prichystať kútik. Jo, teším sa úplne, že na ten prvý náhod bude niečo dokonale. Začnem decentne. Takže toto tu mám zamotané. Ešte krmivo zo včera. Podháčik, tam čerstvu túto dumbbellsku, cesnakovú. Red, červený teda cesnak, čo je Robin Red a cesnak, ten taký špeciálny. Veľmi dobrá aroma, taká jesenná. Krmivko zo včera. Vydáme trošku tohto sajrajtíku. Bolo by trošku aj utrieť ruky. Mala by to byť dobrá hĺbka vody. A pomer rybky. Som zabudol, že musím hovoriť nahlas, lebo som nezapojil mikrofóny. Takže si pripravím podberak, lebo nikdy nevieš. A čakáme na rybu. Som strašne rád, že zase snežilo. Že je možnosť a šanca chytiť nejakú tú rybku aj na snehu. Ja si toto zatiaľ ešte idem nejak popripravovať. Hodne zatraktívniť. Čiže si tam dám ešte booster. Prednú buja, cesnakový. Aby to bolo, že... Chápeš? Mám rád, keď sneží, to máš normálne. Stojam. Znova prehľadiť. Už prichádza aj kolego. Takže väčšia šanca na rybu. Oveľa väčšia šanca.
on bude chytať kapre na kaprárky. Ja mám jednu fiderku, on dá dve kaprárky, takže šanca veľká. A už jede. Už jede. Tak sa to vyzerá, keď už nečakáš, že prejdeš na ryby. Ale som sa stihol aj zjebať. Kde? Yeah. Jo, napad! Ja hádžem takto. A ja to musím vysvetliť, že prečo to tak vyzerá. Ja musím, že mám mikrofóny zapojené, bojím sa to do snehu. A možno, že bude počuť. Neviem, ja to bojím sa to. To je jednoduché, prečo to tak vyzerá. Lebo naposledy, keď som išiel domov z ryb, tak pašalo. A nechcel som mi to dávať do tašky, tak som to nahal iba takto vonku vyhodené. A zistil som, že to je ok. Čo myslíš, čo budú chcieť teraz? Neviem, ja by som chcel tak povedať. Korek, neviem, má Moni. Repu pia. To je čestnak a robí dred, ale na to pýta má ja. To sú 16-ky, čo? Ešte tu mám Joe Cream po papky, ale to sú tiež veľké, podľa mňa sa to bojím dať. Do takej studenej vody. A toto mám, kámo. To farbí jak oný ďábel. Nehovor mi, že tam dávaš Ronirik. Pravda, že Ronirik tam dávam. Aha. Toto budeš mať na druhý prúd. Čo to je? Cesnak Robin Red. Červený cesnak. No ale popi čapky. Máš trošku silom povolený. Vidím, čo ja som do Španova zase hovoril. Tak lebo to padá ešte asi. Už padlo, nahal som ho, tu čakal. Čo tam dávaš? Broček. Iba vy novodobie rybári dávate, len plastické. Ty si celý plastický, more. Ja nedávam žiadne. Jednoduchý nadväzec, na Facebooku tak písali. Páči sa mi to. Nemusel by si dať na kašku. Keď chcem, neboj sa, ja to viem trochu. Oj, a pekne to svieti. To je moja. Aj fotku by si skrajšil. To je karma. No jasne, že nie. Ale dačo tam ťuko se. Pozri. Je to ja, kokot. Je to stretardovaný. Ja, bože, to čo zábery máš, no kokot si sám vytvára.
otrhnem a idem domov. Viem to prehodiť, Adam. Ale mne tam furt dačo s tou špičkou montujú. Mi nehovor. Aha. Záber, záber. Poď zobrať telefón rýchlo. Asi, hej. Asi bude ryba. To som taký záber sekal, ty kokos, že čo ti dáva. Aký? Úplne minimálny. Tam je ryba, normálne to myká. Eho! Padnem! Ešte nie je síce vonku, ale mám snehovú rybu a to je kaprik. Dobre. Ešte není vonku. Oj, pozri. Bojuje. Ty kokos. Normálne, že bojuje. Do piči! A celkom pekný bol. Ja som videl, dačo sa to je. Do pičuri. No, máte to naživo, ako odkvačil kapra. Teraz sme mohli mať konečne zimného. Pekný bol? Pekný bol. Ja neviem, ja som videl iba žlté, keď mal isto. Keď sa žlté iba otočilo, som videl, ináč som nevidel ho. Pána Boha! Na feeder. Hej, na feeder. A čo dáš na háčik? Daj mi tú onu, zetfišacku onu, somarinu som tam dal. Kde to máš? Bože! Toto dáva na háčik. Na. Tlak ma trafí. Tak som sa veľmi tešil. A nič, chápeš to? A to bol pekný kaprik. Ja som nevidel. Na ľuboreč. Hej. Debilko, malý háčik mám. Začína zase snežiť, to je dobré. Takto som ho obrizol a tak. Ale náznak prvý tam bol. A vieš, ako robil záber? Tak. Hej, podľa mňa ja som mal dačo, som to odjebal. No jasne. Lebo, preň, ja som tam dačo cítil a potom takže sa aj domyklo a potom zrazu sa to odkvačilo. Bože, je to čaju nám robí z toho. Bože! Ohoj! Koko... Tak toto ma nasralo teraz. Ja som to sledoval, síce ešte s mobilom ruke, však to bude aj na onom, na liveku. Proste špička toto spravila. A to som sekol. A slušná ryba tam bola. Podržaj telefón. Chytro, chytro. Máš? Poď, sa začalo snežiť, takže sa ešte rozbehnú. On je mám celé noky, no on je ruky mokré. Oj, to bude taký, bol nejaký bojovník. Nie, toto bude menší. To cítim. To bude menší kaprík. Ale bude. Dúfam, počkaj, nemôžem to zahriaknúť. Tento kope, ten nekopal. Druhý záber. Prvá ryba minus, tam tiež jedna minus, teraz tretia šanca. Joj, som svoj, odišiel som. Opatrne mám malý háčik.
No, ale to lepsze jak w lecie cię chytasz. Nie tam! No, opłaciło się. Ja i zaczął syżyć, tak razem jak sobie zbędę. No, piękny na feeder. W lecie no, się chytasz. Ty kokos. Co? Na kościczku to ma. Hej? To pójdzie za mną. No chodź, wejdzie fotku. Krasa. Zimny kapor. Prvý ten väčší sa mi odkvačil, ale akákoľvek ryba nás potešila. Joj! Dobre, poďme pus. A taký je zapenený. Plávaj, kámo, ja stýkaj ho! Toto to funguje, vláčo. Čo, Miško, spokojný si? Houtietka. Spokojný si? Oh, šťastný lovec. Počkaj, na čo som chcel. Čest tebe, vyhrávaš 1-0. To ver, skoro 2. To jak to zase bol? Aj to je pravda. To nesekáme tie zábery. Aj to je pravda. Aj podľa mňa aj ten jeden, čo som mal, či tie dva pípanci som mal sekať. No hej, ale keď sme na to prišli, tak no. Ale fajne, začína snežiť sa, teším z toho. Aký? Jakub Booster. Ale asi on myslí asi, čo je toto za booster. Jaj. To je pečeň. Liver pink pepper. Rúžové korenie. A vy ste verili, že naozaj to dal na háčik, tak... Čo, neverili? Všetci sa to pýtajú, že čo dáš na háčik. Balancované vaftersky. Ja som im to už ukazoval. Aký no, používaš ale ešte obhryznem. Tak to, trošku zmenším. Že úplne. Že sú veľké, ale nemám. Tak, takto. A do krvi ide. Ej, záber, mám záber, tu máš telefon, tu máš telefon. Veš. Jazda. Ty si kápo. Čo to sa tu deje? Čo sa tu deje? Normálne do jazdy mu dal. To je maličký, to nevadí, ale ako môže byť malý, keď jazdu dal? Počkaj, na rodičko. Tak som to tam dal. Kokot, môj more. Dobre, dobre. Teraz som to tam dal. Poda, beriem ti ho. Ale bacha, lebo on bude bojovať túto pri brehu. Záber dal. To som fakt, že nečakal. Ani ja. Vieš, na tom bosku, tú pečenie učakal. Normálne v šoku sme ostali z toho. Máš tam rybu či papek? Nevidíš, čo tu drába. To bude mali hovne, no nechcem odplatiť celé, som dáte ovitiaľ. To je ten kameň, to najlepšie pôjde. Koľko taký pekný. To zlatovové lisec. Je to tam. No maličký, ale... No aj tam na vode, lebo bol komentár. Je to tam. Koľko sa to rozbehlo. Mal som na YouTube rovno ísť streamovať. Nie, čaj vychladne.
čo sa si podkusíš s takým maličkým. No a čo? Vyber ho jednu, dve fotky spravíme. A to sú asi z tých nových, čo napúšťali. Neviem, ale dačo odcvako, ja dne ukážem potom na druhej strane. Vieš? A ešte to bude z toho napúšťania sú dojebané. Aj ten môj bol taký. Ale mňa to dole zaujíma, dačo bude čo cvako. Dobre, môžeš ho pustiť. Čau, kamera, do pošty, ešte mám nejakú krásnu čo. Zdávno ma takýto malý kapor, tak nepotečil. Ani nehovor, ty krkos.